Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, žiadnu pomoc a žiadne ovplyvnenie. No, ovplyvnenie mám zlé. Polovica bodov za správnu odpoveď. Leonardo da Vinci. Renesancia. Bielkoviny, proteíny, chlorofil, zelené farbivo. Doplň správne číslo. O 2, o 4, o 6, o 8, 134. Phishing, technika získavania citlivých údajov. Edward. Postel, stôl, počítač. Edward. Postel. V ktorom storočí vyhorelo Národné divadlo? 19. Najdlhšia rieka v Európe je Dunaj. Berie sa Volga do Európy? Na Volgu. Bon Jovi a album. Toto koské. Dobre. Salvador Dali, Španiel. Hepatocity, pečeň. Lúpežník, šuhaj. Eržika. Synovec, ktorého ide navštíva Antišek Prchácka, polný navštíva Rudy. CO2, oxid uhličitý. Kalskvív. Niečo živý. Živý vápenec. Viktorino narazí jazero u Kereve. Pokračujeme. Kapitán Fantoch. Kapitán, kde asi? Vojna s mlokmi. Jeseň, der Herbst. Čo neexistuje? Mata ananasová. Neexistuje? Papriková neexistuje. Lužické hory. Že by F-ko. Vyšetrovateľ Hercule Poirot. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Toto sú impresionisti. Starecký zlet. Larsenov syndrom. Progeria. To som aj chcel dať, keď som nemal napovedu, tak dám to.
Nechal som sa zlákať. Veľký Gatsby. Si Fitzgerald. Alebo Steinbeck. Stýdol to určite niekto bude. Tri životy. Nekonečný príbeh. 84. Najväčší oceán je tichý. Nevlastný syn zlej macechy. Nevlastný syn zlej macechy Petra. Prvá kniha starého zákona Genesis. Nemecký pavúk Die Spinne. Štyri, šesť, spolu 10 a na druhú, 3, 4, 2, 7 na druhú je 49. Centimetrov, jeden palec, 2,54. 6, 6, sčítať to všetko. Len to nepasuje pri tomto druhom. 4, 2, 3, 4 a 6. To by bolo 12. Keby som to nejako násobil, 4 plus 2 je 6. A my násobíte s dielom, že by nezáležalo. Nejde to. 3 minus 2 je 2, 2 krát 3. No. Čo s tým? 4 krát 3 je 12, stred vychádza. 2 krát 3 je 6, 1 krát 3 je 3. Že by to bolo také. Nezdá sa mi to, ale dám to. No je to tak. Orloj, staromestské námestie. Čo je, čeho je správce Franci? Pivovaru. Hlavné mesto Číny, Peking. Helicery to majú. Pavúci. Pavúci. Doba vlády Eduard VIII. 325 dní. 325 dní. Takže ani rok. Skratka. Zbernica by to mohlo byť PCI.